Dnes je Svetový deň vegánov a my sme si mysleli, že je to taký veľký sviatok, že aj obchody sú pozatvárané, na čo som zistil, že teda nie sú, ale chlebík sa aj tak upiekol. Trošku nám prepadol, ale to na chuti nič neuberá. Dnes to ale nebude o chlebíku. Dnes to bude o koreňovej zelenine a šošovici. Nič jednoduchšie ako uvariť šošovicovú s koreňovou zeleninou asi neexistuje. Cesnak, cibula, petržlen, mrkva, šošovica, celer, bobkový list, sol, korene, už chýba len voda a hrniec. A ja sa čudujem, prečo mi tá voda nechce zovrieť. Ten hrniec malý sem. A ja sa čudujem, prečo mi je také teplo, keď kúrim plynovým šporákom v kuchyni. Zeleninku krájam len tak, aby sa nepovedalo, aby sa rýchlejšie uvarila. Nezabudneme bobkový list. Sú tu akurát 4 bobkové listy, pre každého jeden. Tento už niekto nakúsal. Ja tu mám 4 mrkvy, 3 petržele, 1 celer, 1 cibulu a 5 stručíkov cesnaku. Ten som ešte prekrojil na polovicu, pretože máme strašne radi varený cesnak, aby sa každému ušlo zo pár kúskov. A naše deti sú strašne šťastné, keď si môžu vyťahnuť z taniera bobkový list. Čudné, ja som to nenávidel, oni to majú radi. Samozrejme ho nejedia, len ho oblížu a vyložia na bok taniera. Keďže som sa zbytočne zdržal vykurovaním kuchyne plynovým sporákom, tak nebudem čakať, kým voda zovrie, ale všetko nahádžem pekne do vody a prikryté nechám variť asi 25 minút. Šošovica bude určite uvarená a zelenine to bude, myslím, tiež stačiť. Pridám bobkový list, korenie a sol až na záver. Šošovicu premijem, nepreberám, dôverujem a opatrne žujem. Šošovica ide do vody a pridávam zeleninu. Celeru som dal asi veľa, ale polievka bude pekne aromatická a aj tak ho budem jesť všetok ja. Mrkva, petržlen, cesnak, bobkový list. Prikryjem a varím asi 25 minút. Nie, nezabudol som na korenie, ale potrebujem naňho 2 ruky. A ešte tam šprcnem trošku oleja, stačí polievkovú lyžicu. Ešte, že mi to napadlo skôr, ako sa pustíme do chlebíka, treba vykonať jednu operáciu. Mám ho, nemám ho, mám ho, teda ju, hnetaciu metličku. Ešte tam je jedna. Toto bude zápas. Aj vonku. Trošku sa prepadol, ale to nevadí. Toto bude trošku hnusné, ale práve som pitval chleba. To vegáni môžu, nie? Na tento náš plný hrniec šošovicovej s koreňovou zeleninou som použil takmer celý balík šošovice. Polkilový balík, ostalo mi toto. Uvidíme, či bude málo alebo veľa. Prečo si povedala, že je sviatok a všetky obchody budú zatvorené? Kde si? Tu som. Prečo? No lebo v sviatky bývajú zatvorené obchody, predsa nie? To akože Medzinárodný deň vegánov je taký malý sviatok, že môžu byť všetky obchody otvorené? Neviem, asi. Neviem, uvidíme na Vianoce, možno aj na Vianoce budú zrazu otvorené obchody. Vieš, všeličo sa tu deje, novinky nejaké. Nečítaš noviny, nepozeráš televízne noviny, nepočúvaš správy, nevieš. Občas, keď varím, mám chuť mlsať. To je zaujímavé, lebo varím jedlo a mám chuť mlsať. Dneska som našiel toto. Arašidové maslo, kukuričné chrumky a nemlieko. Dal by som si rada iné maslo. Môže sa to volať maslo vôbec? Nejaké orechové maslo. Nemám nič iné, iba arašidové. Len tak s mierou. Ešte jednu, poslednú. Celkom dosť hodín na obed. Musel som vykúriť kuchyňu najskôr. Šošovica už je uvarená. Už len chvíľku počkám na tú zeleninu. A môžeme ísť papať. Rýchly sobotný obed, kľudne aj na nedeľu. Zeleninu som naschvál nekrajal na drobno, aby sme mohli tými lyžičkami tak cvakať o tie taniere. Otvoríme si okno a nech všetci počujú, že obedujeme. Robím si srandu, ale vždy, keď som bol malý, tak v nedeľu v čase obeda sa po sídlisku rozoznieval tento zvuk. Taká nostalgická spomienka na detstvo. Idem opáčiť zeleninku. Už teraz vidím, že 3/4 balíka šošovice bolo dosť.
Celer by aj bol. Mrkva sa mi sem nezmestí. A mrkva tiež. Ešte petržlen pohľadám. Pekne to cvaká. Už len posoliť, ešte 2 minútky povarím a môžeme ísť obedovať. To hádam, nebudem hádzať do hrnca, keď už som to tak rozsekal. To musím zjesť. Teta. Teta, čo sa stalo? Upustil tanier. Črepy prinášajú šťastie. Budeme mať šťastie? No hádam. Stáva sa. Manželky najobľúbenejší tanier. Po babke. Čo má dnes narodeniny? Babka všetko najlepšie. Ja som to tak nemyslel. Ale pozri sa, koľko mám tanierov. Koľko môžem ešte porozbíjať. Koľko šťastia priniesiem do našej rodiny. Idem po vysávač. Ty si už priniesol šťastie. Nemôžem, vysávač sa nabíja. To nebudeme vysávať len také veľké črepy, však to vysávač to nespapá, aj keď je akože kvalitný, ale toto nedá, toto nestrávi. Toto, čo rinčí, to nie sú črepy, to sú omrvinky po deťoch, lebo tuto sedávajú deti. Aha, to črepy a šošovica. Šošovica, čo tam robí? Kde? Kde? Ani laser to nevidí, čo ty tam vidíš, prosím ťa? To je... Nie je to, tu. Kde? To sú ryhy v podlahe. To sú ryhy v podlahe, krása, toto som ja potreboval vidieť. Vďaka daj som za to, že vidím ryhy v podlahe s vašim vysávačom. Ja si prosím ten spodný tanier. Sú tam dva. Môžeme si dať obidvaja. Tento je vlnitý a tento je rovný. Ten rovný nemám rada. Ak chceš, tak si zober rovný. Nechcem rovný, ja chcem vlnitý. Také vlnky má pekné. Vlnky. Idem naberať, musím odpratať tanier. Kde sú taniere všetky? Ty si schovala už? Čo sa bojíš, že rozbijem nejaký ešte? Daj ten tanier preč, prosím ťa. Pohár. Nie, nikto nič nerozbil, prosím ťa. Kto by tu čo rozbíjal? Čo vidíš? Aha, zle vidíš. Není rozbitý, on je len rozložený. Toto nie, to musíme dať Nikolke, tam sú mrkvy. Čo je? Paťovi dáme nič, iba šošovicu. Nikolke ešte dáme takto. Tebe dáme celer. Presne tak, a petržlen. Presne tak, všetko. A cibulu? Kurá. Kurá v šošovicovej polievke. Jaj. Možno bobkový list. Ja nechcem bobkový list. Tak ho daj Nikolke. Nikolka bude rada, keď si vyťahne bobkový list. Tak musíš dať ďalej Paťkovi. Ja viem, hľadám. Našiel som bobkový list. Tak je tam. Ešte cesnak chcem. Môžeš ešte... Stačí. Mrkvu ti dám ešte. Nie, stačí. Peter. Mrkvu. Musíme si dať veľa polievky, lebo nemáme nič druhé. Tak žijú vegani, oni iba prvé jedia. Oni druhé nejedia. Potiahni si. Dneska si tam prečo nedal nejakú? Vňačku. Nemáme vňačku. Nehovor, že máme vňačku. Nehovor, že máme vňačku. Nemáme. Ďakujem. Ani celerovú nemáme, ani plný pohár petržlenovej. Deti, obed. Lyžičky. No cinkajte lyžičkami. Ale to sa necinka len tak, to sa cinka tak, keď krája zeleninu. Má bobkový list. Ty si bobek. A to rozbil tanier jeden. Nerozbil to, on sa sám rozbil. On povedal, že je starý už. Ktorý to bol? Ktorý to bol? Ten, čo je v koši, Paťo? Ale ako vypadá. No pozri sa na ňo, tak vypadal. Tak, ako je v koši. Ale akože... No vidíš ho? Presne tak vyzeral. Ako to bol? Aký tam na obrázok? Žiaden. A dúfam. Aha, takže pokiaľ nemá tanier obrázok, tak kľudne sa môže rozbiť. Paráda, budeme jeť. Výborná šošovicová polievka s koreňovou zeleninou. 25 minút a môže sa aj zjesť. Tak ja idem pokračovať v krmení seba samého, vy sa majte pekne a nejedzte zvieratka.